Sedím tu a rozmýšľam nad všetkým, čo nemám. Pozerám sa do kuchyne a vravím si, ako by mi bolo lepšie, keby som tam mala dizajnové korejničky, krajšiu fľašu na olej. A vravím si, ako by mi bolo lepšie, keby som si kúpila tie nové barefootové bežecké topánky, ktoré sú také drahé a mohla by som ísť ráno s nimi behať. Hovorím si, ako nemám dokonalú pleť. Ak by som ju mala, ako by mi bolo lepšie. A čo moje vzťahy? Kamarátske, partnerské, rodinné. Čo keby na tomto bolo toto lepšie, na tomto bolo viac tohto a na tomto menej tohto. Vieš, čo by bolo potom? Úplne rovnako by som tu sedela a úplne rovnako by som sa pozerala do kuchyne, len by som tam videla tie koreničky, ale stále by som to bola ja. Bola by som ráno behať v nových bežeckých topánkach a bola by som po behu s trochu viac endorfínmi, s trochu lepšou kondíciou a stále by som to bola ja. Mala by som lepšiu pleť a stále by som tu rovnako sedela. So svojimi pocitmi a emóciami, so svojimi ja, bola by som to stále proste iba ja. A to je presne to, keď chceme ujsť do ilúzie od seba, do viac, do mám málo, mám nedostatok. A keď budem mať toto, tak potom. Niekedy aj ujdeme do nového mesta alebo ideme na dovolenku, ale tam zistíme, že sme si so sebou proste zobrali iba seba a sme to stále iba my. So svojimi stavmi. A keď sme bohatí a máme ten blahobyt a hojnosť, tak sme to stále iba my, ale naše tričko stojí o 100 viac. Chápeš? Nie je kam ísť. Môže ti byť dobre už teraz, pretože nič a nikto nepridá na hodnote tebe.